Dostal som pred nejakým časom hodinky na testovanie od Garminu. Akože dobre to tí borci vymysleli, že mi ich dali na pár mesiacov. Som totiž to taká stará škola a tak si myslím, že keď sú hodinky múdrejšie ako ja, niečo nebude úplne OK. Prvé týždne som z nich moc nadšený teda nebol, boli na mňa fakt komplikované, no zvykal som si. Sem tam tá nejaká funkcia ako kotevný alarm bola fajn, barograf tiež OK, no stávame sa postupne kamošmi a tak objavujeme nové funkcie. Naklikať si na hodinkách trasu je pre mňa nezvládnutelná challenge, no urobiť to v Navionics a expertnúť do hodiniek je už viac easy. Teda za mňa skvelá pomôcka, pretože aj mimo služby z kajuty viem sledovať, ako žiaci alebo posádka držia trasu. Koľko sme sa od nej vzdialili a akú máme rýchlosť a kedy asi dorazíme do cieľa. No a počas nočných plavieb je to totál pecka, lebo majú ešte aj červené svetielko na prisvietenie. Úprimne, po prvých týždňoch som nevidel moc dôvod si ich kúpiť, no po 2 mesiacoch je tých dôvodov výrazne viacej a teším sa na regatu, tam by mohli byť ešte užitočnejšie. No a ozaj, beží nám súťaž na dovolenku na jachte a až do Vianoc sa teda môžeš pripojiť a zapájať.